opakujem ešte raz o chvíľku, o 14. hodine už by sme sa... Potom nasledovala Rally Tatry, teda na tretiach v okolí. Tak povediac, vyfúkli prvé 100 v triede títo dvaja páni, Peter Gavlák a Emil Horniaček, štartové číslo 9, ktorí absolútne dosiahnutých časov zajazdili. Čas, ktorý im určil prvenstvo v triede 3. Takže blahoželáme k tomu krásnemu výsledku, aj teda neoficiálne k zisku titulu majstra Slovenska v triede Petrovi Gavlákovi s Emilom Horniačkom, ktorí si vyjazdili tieto poháre v rámci 43. ročníka Rally Košice. Blahoželáme, no a mám taký pocit, že ďalší, ktorý privítame cieľi.